Aktuálne sa nachádzam v Hanušovciach, pred kamerou mám Tomáša Velebíra, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Tomáš je veľmi úspešný súťažiac v kategórii Men's Physique. Ak sa nemýlim, Tomáš, ty si bol v súťaži Islabs Best SK 2015 v tejto kategórii na prvom mieste, je to tak? Áno, je to tak, ja ešte, traja sme tam vlastne na tom prvom mieste. Čiže ja, potom tam bol Miro Chovan a Lukáš Biňas, sa mi zdá. Ja si na to pamätám, v podstate tam bola rovnosť bodov. Ja som prišiel kvôli tomu, aby som s tebou porozprával o tvojich súťažných plánoch, ale hlavne o tom, že dnes otváraš fitness centrum v Hanušovciach. V Hanušovce máš táto mestečka, alebo je to obec? Mesto je to, je to malé mesto, tuším, je to vlastne asi nejaké 7. najmenšie mesto v Slovensku, čiže takto. Máme nejakých 3,5 tisíc obyvateľov, hej, čiže nie je to ako veľké mesto. Ja viem, že Hanušovčania chodili trénovať do Prešova, do Giraltovec, do Vranova, takže zrejme fitness centrum si otvoril nielen kvôli sebe, aj kvôli tomu, aby si poskytoval tie služby, čo sa týka fitness, aj širokej verejnosti, tak? No áno, presne, vlastne je to tak. Fitness centrum plánujeme už nejaké 4 roky a staviame ho nejakých pol roka, aj keď sme to chceli vlastne urobiť vlastne trošku skôr, ale keďže je to veľmi nákladná vec, tak je to vlastne akože až teraz, ale radšej teraz ako nikdy, alebo takto by som to nazval. Viem, že fitness centrum postaviť to nie je jednoduchá záležitosť. Máš predstavu, koľko ťa to finančne stálo? Fú, finančne ma to stálo a ma to ešte bude stať niečo, lebo na takom fitku je vždy ako niečo na práci, tu nejaký stroj, tam niečo, tu niečo, ale vlastne cena tohoto fitness centra sa pohybovala okolo nejakých 70 tisíc eur. Videl som priestor, viem, že tá dolná časť je bývalá skladka uhlia. Prečo v tomto priestore? Prezrať. Hanušovce, nakoľko sú také malé mesto, tie priestory, ktoré sme mohli využívať, nie sú nejaké početné, čiže vlastne bol nejaký takýto vlastne priestor, ktorý sme mohli v rámci toho, že to je v nejakom širšom centre prenajať, tak vlastne práve preto je to tento vlastne priestor. Takto, áno. Čo sa týka vybavenia, skús niečo povedať na túto tému. Vlastne toto vybavenie som pozáňal z Polska, je to vlastne polsko-české nemecké stroje a tieto vlastne stroje sú značky Precor, Matrix, česká výroba Flexport a tak ďalej, čiže je to vlastne nejaký mix nejakého toho zariadenia, ktoré sú osvedčené a sú to vlastne akože celkom dobré stroje. Zrejme si to skladal práve podľa toho, čo ty vlastne potrebuješ. No áno, aj tak by sa to akože dalo nazvať. Čiže za ten čas, ktorý cvičím, prešiel som už nejaké fitness centra a vedel som vlastne, ktoré stroje by mali byť v tomto fitku, na ktoré stroje padá prach a na ktoré stroje vlastne sa musí čakať. Vlastne. Čiže podľa toho som to vlastne celé skladal. Rozumiem. Ako to bude vyzerať s prevádzkou fitness centra? Ľudí určite bude zaujímať, aké to bude vstupné, či to bude klubové vstupné, či to bude otvorené non-stop 24 hodín, alebo len povedzme 5, 6, 7 hodín denne. Vstupné bude, alebo takto, bude to vlastne otvorené každý deň. Prevádzkový čas bude vlastne každý deň nejakých 12 hodín, keď to vlastne tak prekrátame, čiže ranná prevádzka a poobednejšia. Ráno to bude otvorené od nejakej 8. až potom do večera vlastne do nejakej 9. Čiže vlastne tak a vstupné budú rozličné permanentky, jednorazové vstupy a tak ďalej. Čiže nakoľko nie sme mesto veľké, ľudí dúfam, že príde veľa alebo príde vlastne tak primerane, tak vstupné aj tie ceny sú vlastne na to prispôsobené. Čiže vlastne nie je to nejaké drahé, ale tak zase myslím si, že akože ceny budú dobré. Plánuješ súťaž už sám za seba a vybudovať si nejaký tím súťažiacich? Vlastne my už nejaký tím máme s našim klubom, ktorý sme súťažili predtým, s Spider Gym Giraltovce. Plánujeme vlastne to urobiť tak, že dáme naše dva kupy ako dokopy a budeme súťažiť pod jedným klubom. Čiže vlastne zatiaľ je vlastne plán takýto. Ak sa nemýlim, ty otváraš fitness centrum dnes okolo 3. Držím prsty, nech sa fitness centru darí. Otázka, kde všade budeš súťažiť v tomto roku? Kvôli tomu, že súťaž v Men's Physique poprvýkrát robíme aj na východe, 17. apríla, bude to Amix Patriot Cup u nás vo Vranove. Prídeš alebo neprídeš? Je dosť skoro na to odpovedať, no skoro možno, že ani nie, ale nakoľko som mal teraz dosť veľa práce s fitkom, nemal som nejaký časť cvičiť,
a pripravovať sa vlastne akože na to, ale budem, áno, budem chcieť vlastne prísť, nakoľko je to viac akože menej u nás, tak budem chcieť vlastne prísť, áno. No a potom budú majstrovstvá Slovenska a ak dobre obstojíš, tak Diamond Cup. No aj toto, akože áno. Na tieto dva súťaže takisto sa budem pripravovať. Na majstrovstvá Slovenska, Diamond Cup a potom vlastne nejaké iné súťaže, ktoré vlastne budú tu v okolici alebo v blízkych Čechách a tak ďalej. OK, my ťa budeme sledovať, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem. Pred videokamerou som mal Tomáša Valerbíra, úspešného súťažiaceho v kategórii Men's Physique a aktuálne aj majiteľa veľmi pekného fitness centra. Ďakujem pekne za rozhovor, nech sa darí. Ďakujem veľmi pekne.